Moderátorku upravuje vizážistka Janka Čierna, Trenčín. V dňoch 16. až 18. marca 2012 sa pri návšteve mesta Vysoké Tatry môžete stať účastníkmi osláv Dní mesta Vysoké Tatry 2012. V programe, ktorý je rozdelený do 3 dní, si na svoje prídu milovníci zábavy a divadla a nezabudlo sa ani na najmenších návštevníkov. Celý program nájdete na našom informačnom portáli. Náš turistický tip vás zavedie na Kuneracký zámok. Je to bývalý lovecký zámok vo Svitačovej doline a spolu s areálom je národnou kultúrnou pamiatkou. Stavba mala pôvodne slúžiť ako rekreačný lovecký zámok pre vtedajších cisárov Rakúsko-Uhorska a Nemecka. Po rekonštrukcii v roku 1959 slúžil zámok ako liečebná ozdravovňa pre ľudí s problémami dýchacích ciest. Ďalšia pozvánka je na okresnú chovateľskú prehliadku poľovníckych trofejí spojenú s výstavou trofejí poľovnej zvery ulovenej v sezóne 2011 v okrese Bánovce nad Bebravou. Výstava sa uskutoční 17. a 18. marca 2012 v Mestskom kultúrnom stredisku Bánovce nad Bebravou na sídlisku Sever. Viac o podujatiach a zaujímavých miestach sa dozviete na mapovo-informačnom portáli www.zivslovensko.sk. Moderátorku upravuje vizážistka Janka Čierna, Trenčín.